Slovenská vláda Roberta Fica opakovane vyhlasuje, že ani náboj na Ukrajinu, ale humanitná pomoc áno. Takže teraz boli odstavené dve slovenské uholné elektrárne, definitívne v Novákoch a Vojanoch. Tie zariadenia sú prakticky moderné, funkčné, takže vyzývame slovenskú vládu Roberta Fica, aby sa zasadilo to, aby tieto zariadenia čo najskôr boli poskytnuté Ukrajincom, lebo vieme, že Putinová armáda, Putinové rakety a drony cielene ničia energetickú infraštruktúru Ukrajiny, vrátane elektrární, a na to, aby Ukrajinci mali svetlo a teplo vo svojich domovoch, jednoducho tieto zariadenia životne potrebujú. Treba konať teraz, pretože zima čo chvíľa príde, teraz sa rozhodnúť a tieto zariadenia Ukrajincom poskytnúť. Možno by stálo za to, aby konečne niektorý z členov vlády Roberta Fica na Ukrajinu vycestoval, lebo ísť za hranice do Užhorodu neznamená poznať realitu, ktorá sa deje v blízkosti frontovej línie. Rusi naozaj ničia energetickú infraštruktúru Ukrajiny. Ak chceme pomáhať Ukrajine, ak chceme byť dobrý sused, choďte sa tam pozrieť, pochopíte, čo potrebujú a konajme. Pomôžme Ukrajincom tak, ako vieme.